Už zakončení roboty na zakrycu sportskej haly, za ktorú pokrajina vydvojila 3,5 a obština 3 milióny dinárів. Тож так zakončenie i budovanie i asfaltovanie 1850 metrів bicyklističnej drážky a Daševci-Šít. Za túto investíciu Vojvodina vydvojila 2 milióny 200 a z obštinského budžetu obezpečené 4,5 milióny dinárів. A Daševčanie do sekretariátu za privredu Vojvodiny konkurovali na 6 milióny 900 tisíc dinárів za ošvicenie tej drážky, ktorá bude poviazaná i zo regionálnu bicyklističnú rutu pre Srim. Konkurs zakončený 30. apríla i čekaše objavljivanje rezultatov, poneže všetky vojvođanske opštiny žali účast so svojima projektami, ta komisija ma nadoz roboti jak hutorene.